Už v piatok večer čaká našich futbalistov ostrý štart do ligového ročníka 2021-2022. Hráči pod vedením trénera Petra Hlinku si v ňom na domácom trávniku štadióna Sihoť zmerajú sily s mužstvom FC Vion Zlaté Moravce. Úvodný hvist stretnutia zaznie z píšťalky rozhodcu Petra Ziembu o 20. hodine. Tak pocity sú prirodzene pozitívne, keďže sa všetci na tento zápas tešíme. Tá príprava je stále taká špecifická, má svoje špecifika, má svoje minusy a plusy, kde v podstate hráte o nič. Tento zápas so Zlatými Moravcami, s týmto zápasom vstúpime do ročníka a chceme vstúpiť samozrejme do neho pozitívne. Takže ide o to, že by sme chceli tú energiu uchopiť od prvej minúty, od prvého zápasu. A pokiaľ sa nám to podarí, budeme veľmi spokojní. Ale samozrejme máme tam aj supera, kvalitného supera, takže musíme sa na to kvalitne pripraviť. Vion si v minulom ročníku vybojoval historicky najlepšie umiestnenie, kedy skončil na 5. priečke tabuľky. Zverenci trénera Ľuboša Benkovského siahli aj na účasť v konferenčnej lige UEFA. Vo finále baráže však nestačili na Žilinu. Mužstvo od rieky Žitavy prešlo cez leto veľkou obmenou. Tak myslím si, že super bude vychádzať z takého defenzívnejšieho bloku. Som veľmi zvedavý, v ktorej línii začnú presovať, či to bude skôr v záložnej formácii alebo skúsia niečo iné. Myslím si, že sú známi aj tou typickou organizáciou z minulého ročníka, kde ponúkli veľmi, veľmi kvalitnú defenzívu a veľmi, veľmi zaujímavý prechod do útoku. Odišiel im síce útočník Balaj, ktorý tam pôsobil veľmi výrazne. Aj na základe tých dlhých lob, štandardné situácie. Musím byť na všetko pripravený. Je liga, rozhodujú detaily, teda tie detaily rozhodovali aj v poslednom zápase, teda tá šťastina sa nepriklonila na našu stranu, ale musíme si ju vybojovať, musíme si ju zaslúžiť a to chceme jednoducho, ako som už povedal, od prvej minúty vstúpiť do zápasu s maximálnym úsilím, s maximálnym presvedčením, že ten zápas bude v našich rukách. Futbalisti spod Čákovho hradu majú pred sebou jasný cieľ, a to úspešne vkročiť do nového ligového ročníka. Ako nám ukázali predchádzajúce sezóny, zachytiť úvod ligy býva často alfou a omegou. Omladené mužstvo je pripravené opäť sa zaradiť medzi špičku súťaže a tešiť fanúšikov atraktívnou ofenzívnou hrou. Samozrejme, ja by som najradšej hral už dnes, ale zápas je daný na ten piatok, na ten piatkový večer. Máme tu televízne kamery, máme tu, dúfam, diváci prídu v takom počte, v akom je možné. Verím, že potešíme ich našou hrou, potešíme ich našim systémom, našim entuziasmom. To je to, čo som aj chlapcom teraz povedal na konci tréningu, kde chceme uchopiť ten cepter úplne do našich rúk a chceme jednoducho ponúknuť divákom a chceme aj sami sebe ukázať, že máme na ten dominantný ofenzívny futbal. Tak máme relatívne ťažké vylosovanie, následne hráme na Slovane a potom sa cestuje do Michaloviec, takže máme dva zápasy vonku. No a pokiaľ tým prvým zápasom vstúpite aj bodovo do súťažného ročníka úspešne, tak je všetko nastavené dobre a môžete sa potom na tej vlne tak trošku zviesť, takže z tohto pohľadu je ten vstup, ten prvý zápas úplne absolútne najdôležitejšie.